Tak ahoj, vítajte na kanáli For Oregon Fun, moje meno je Jan a dnes sa spolu pozrieme na kotúčovú pílu Parkside zo série Performance, takže poďme na to vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Po veľmi dlhej dobe je konečne v sérii Parkside Performance dostupná aj kotúčová píla PPHKSA40LIA1 na dve 20V batérie. Je tu píla s reguláciou otáčok do 6000 pomocou aplikácie Ready to Connect, osadený kotúč s priemerom 190 mm, po výmene teda bude možné rezať aj oceľ. Jej cena je niekde okolo 130 eur s 5-ročnou zárukou a poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál, adaptér pre externé odsávanie prachu, robustnú kotúčovú pilu s výkonným brushless motorom na dve 20V batérie, osadený je kotúč s priemerom 190 mm, určený pre rezanie drevín. V balení máme aj paralelný doraz pre vedenie popri okraji. No a v kufríku je dostatok priestoru pre uloženie kotúčovej píly už aj s osadenými 8 Ah batériami. Samozrejme aj vo dvojici. No a v kufríku je dostatok priestoru pre uloženie ďalšej sady akumulátorov Performance a samozrejme aj nejakej tej nabíjačky. Kufrík bez problémov zavreš. Dizajn a spracovanie. Kotúčovej píly Parkside v sérii Performance je v hobby kategórii podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. O niečo horšie je na tom ergonomia, pretože stroj s dvomi 8 Ah batériami môže mať hmotnosť až 6100 g, čo je naozaj na obsluhu dosť namáhavé. Na druhej strane je tu ale osadený výkonný brushless motor, ktorý bude mať podľa môjho názoru dosť vysoký výkon, pretože sa jedná o 40V zariadenie. Máme tu ovládací panel s mikrospínačom, kde je 6 rýchlostí nastavenia otáčok, jeden eco režim a aplikácia Ready to Connect, pomocou ktorej môžete otáčky nastaviť plynulo. Taktiež je tu LED pracovné osvetlenie a samozrejme je to obojručný stroj s pogumovaním a poistkou proti náhodnému spusteniu. Je tu veľká hliníková robustná základňa s ochranným krytom kotúča a možnosťou napojenia externého odsávania prachu. Kotúč je osadený s priemerom 190 mm, 24 zubov určený pre rezanie drevín a vnútorný priemer 30 mm. Bezpečnostná krytka, ktorá sa automaticky otvára po vchádzaní do rezu a po ukončení automaticky zatvára. Je možné rezať pod uhlom 45 stupňov, po odistení s hĺbkou zanorenia 46,5 mm a po odistení dorazu je možné pílu doladiť až na 48 stupňov. Ciferník je naozaj iba orientačný a pílu je potrebné si pred rezaním poriadne doladiť a urobiť napríklad nejaký ten skúšobný rez. Taktiež je tu vodítko pre rezanie pod uhlom 0 stupňov a 45 stupňov. Taktiež je tu poistka, pomocou ktorej zaaretujete kotúč pri výmene. Je na tele osadený aj imbusový kľúč veľkosti 6 a taktiež je možné nastaviť plynulo hĺbku zanorenia rezu, ktorá je pri uhle 0 až do 62,5 mm. Výkonný brushless motor je vybavený funkciou soft start pre šetrenie energie z batérie. Do maximálnych otáčok až 6000 sa dostáva pomerne rýchlo a má brzdu do 2 sekúnd. Je na ňom cítiť ale veľmi mierne vibrácie a stroj je s dvomi 8 Ah batériami výborne vyvážený. Stupnica pre uhol nastavenia je iba orientačná a preto sa pozrieme pri nastavení 0 stupňov na presnosť základne voči kotúču. V mojom prípade to vyzerá, že pri nastavení 0 stupňov je tu mierna odchýlka. Pre jemné nastavenie uhlu 0 stupňov slúži červík v základni, pomocou ktorého by sa mala dať základňa jemne doštelovať. Po vycentrovaní základne je uhol 0 stupňov nastavený oproti základni perfektne.
Hmotnosť samotnej kotúčovej píly je viac ako 4 kg. No a po osadení dvoch 8 Ah batérií tu bude hmotnosť samozrejme vyššia. 6100 gramov. Ďalej sa pozrieme aj na otáčky stroja bez zaťaženia. Ako maximum namerané 5930, čo takmer sedí s tým, čo výrobca uvádza na štítku. Ďalej sa pozrieme aj na hlučnosť bez zaťaženia. No a tu je asi nejaký problém, píla sa začína vypínať. LED pracovné svietidlo bliká a taktiež tu svieti červený level. Batérie ale sú úplne nabité, čo by teda nemal byť žiadny problém. Teraz sa to už rozbehlo, takže uvidíme do budúcna, čo to bude robiť a pozrieme sa na tú hlučnosť. Hlučnosť tu bez zaťaženia dosahuje niekde okolo 97 decibelov, takže je potrebné používať chrániče sluchu. Výmena kotúča je mimoriadne jednoduchá, pribalený je aj imbusový kľúč. Stačí zatlačiť poistku pre aretáciu, kotúč sa vtedy zablokuje. Stačí už len imbusovým kľúčom povoliť. No a kotúč je veľmi rýchlo vymenený. Môže sa vymeniť aj pre kotúč na rezanie ocele alebo hliníka. Ochranný kryt je na pružine, dotlmený gumovým dorazom a stredová os je osadená v pevnom ložisku a ložisko je osadené v hliníku. LED pracovné osvetlenie môže mať v niektorých prípadoch význam. Je ale škoda, že základňa nie je osvetlená aj vpredu pri mierke pre vedenie.
Narisovanú čiaru som sa snažil kopírovať cez risku na základni. A tu je vidieť na odpadovej časti, že priamka ostala na odpadku. Pri pílení by tá priamka mala vlastne zmiznúť, pretože tadiaľ by mal byť vedený rez. Píla má už na prvej rýchlosti vynikajúcu silu. Nemá problém prerezať materiál pri plnej hrúbke zanorenia, síce mäkké smrekové drevo, ale ide to bez problémov. Čo sa týka rezného výkonu, musím povedať, že je to stroj takmer silný ako na sieť 230 V. Píla už na prvej rýchlosti dosahuje výbornej sily. Nemá problém prerezať mäkké smrekové drevo pri plnej hĺbke zanorenia 62 mm. Čo sa týka použitia kotúčovej píly v kombinácii s vodiacou lištou, je možné použiť aj tú z ponorky Parkside Performance, na ktorú recenziu nájdeš hore v karte. Lištu mám už ale pripravenú pre práve ponornú pílu Performance, takže s ňou nebudeme rezať, ale ukážeme si problematiku rezania, pretože mám tu okraj už pripravený a nechcem si ho pokaziť s touto pílkou, pretože musel by som vymeniť, ak by som znova chcel rezať na ponorné píle, musel by som to vymeniť a bohužiaľ tento náhradný diel Parkside nemá. No a čo sa týka osadenia na lištu, píla tam krásne pasuje. V podstate nie je žiadny problém. Drážka je presne predpripravená. Je vidieť, že na základni je predpríprava pre excentrické doľaďovanie. Tie prvky tam ale chýbajú. Podľa môjho názoru, ale tá vôľa nie je až taká veľká. Je v rozmedzi možno do nejakého 0,5 mm, čo si myslím, že je úplne fajn. A mne tam vlastne tie prvky absolútne nechýbajú, pretože je to kotúčová píla a nie teda ponorná, takže nie je tu predpoklad na až tak presné rezanie. Ďalej sa pozrieme aj na funkčnosť externého odsávania prachu.
Po jednom reze je na píle podľa môjho názoru dosť triesok a mohlo by to odsávanie byť lepšie. A aj kvôli tomuto lomeniu je odvádzanie triesok o niečo horšie. A taktiež je tu malá nedokonalosť. Vidíte, je to uchytené iba na jednej skrutke. Tak a máme tu záver recenzie na kotúčovú pílu Parkside v sérii Performance, ktorá bola obnovená po viac ako 5 rokoch rovno na dve 20-voltové batérie. Píla má podľa môjho názoru vďaka tomuto neskutočne dobrý výkon. Pri práci som mal pocit, že robím so strojom na 230 V. Odskúšal som aj reguláciu otáčok, ktorá tu má naozaj veľký zmysel a píla má silu aj na jednotke, kde nemá problém spraviť prierez pri plnej hĺbke zanorenia niekde okolo 62,5 mm do mäkkého smrekového dreva, čo sa týka výkonu, teda jeden veľký palec hore. No a čo sa týka presnosti, takáto kotúčová píla nie je moc na to, aby ste s ňou vykonávali extrémne presné rezy. Táto základňa na to ale je pripravená, je možné doštelovať rez 0 až 45 stupňov maximálne presne. Ale narazil som tu na malý problém práve s presnosťou a to bolo, že ak som si narisoval priamku na obrobok rez, ak sa držíte vodítka na základni, rez jednoducho píla robí o niečo mimo. Takže schválne mi napíš do komentáru, ak máš takúto pílu, či máš rovnaký problém ako ja, pretože je možné, že je to iba chyba výlisku. Takže to je to jediné, čo by som tejto píle vytkol, hlavne v cene 130 eur s 5-ročnou zárukou na batérie. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!